Takže vítajte pri novom podcaste Slobodného fanúšika. Tentokrát mám naozaj exkluzívneho hostia z Ultras skupiny Spartak Trnava, Šimona Fuzáka. Budeme sa tu baviť dneska hlavne o počasí a o Agrochove ako takom. Samozrejme, robím si piču. Budeme sa baviť o Ultras scéne na Slovensku. Šimon, ahoj, Nazar, čau. Som rád, že si prijal pozvanie a verím, že to bude úprimné, tak ako to cítime a že to ľudí bude hlavne baviť. My to ani neúprimne nevieme. Zatiaľ to bude, zo začiatku to bude také oťukávacie, aby to malo nejakú hlavu a petu. Takže začnem. Koľko takej práce je s jedným zápasom? Koľko ti to stojí? Koľko vás to stojí takej prípravy na, keď hráte napríklad nejaký domáci zápas v našej lige? Tak domáci zápas, nie je domáci zápas, jak domáci zápas. A samozrejme sú zápasy, ktoré sú na úrovni Slovan. Asi len na Slovensku, asi len Slovan. Si myslím, dobre, ešte Dunajská, ale však to sú čuráci pre nás. A to není pre nás super vyrovnávajúci sa Slovanu, áno. Jednoducho na Slovensku je derby len jedno, to je Trnava a Slovan. Koľko nám to trvá? No však taký veľký zápas sa plánuje už týždne dopredu. A chalani tomu obetujú naozaj veľa svojho osobného času, hlavne noci, pretože všetci majú rodiny, všetci majú roboty a to, čo vidíte na tribúnach, sa robí a maluje hlavne v noci a chystá. Takže, no a potom tá príprava pred zápasom, v ten deň, samozrejme od rána, behačky, vybavovačky. Ja sa priznám, že ja som ten, čo dojde zliznúť smotanu väčšinou. Akože zaujímam sa o to, že čo sa bude diať alebo nebude sa diať, čo máme v pláne, čo nemáme v pláne, ale chalani, ktorí sa tomu venujú naplno, ma vždycky oboznámia s tým, čo sa chystá, čo treba spraviť, čo treba povedať, kam treba ľudí nasmerovať a čo od začiatku máme aj za lanom nachystaný nejaký harmonogram toho, čo sa aj bude spievať, aj sa bude robiť, kedy sa tu bude zdvíhať, kedy sa bude odpalovať. Čiže trvá to, veľký zápas trvá nachystať fakt, že niekoľko nocí, až dní a potom tá predpríprava toho, že vlastne zobudíš sa a už si v tom, lebo aj tak deň predtým nemôžeš spať, víš. Takže... Jasné, to napätie, nedočkavosť, emócie, to musí byť, to musí byť masaker. A koľko rokov si ty konkrétne v tom kotli Spartaku Trnavu? Koľko rokov som v kotli? Hej, že koľko? Kámo, v kotli prvý raz som bol v kotli, keď som mal 14. To je 22 rokov. To je 22 rokov a čo sa týka rozkrikovania, tak som zdá, že to bol rok 2009 alebo 2010, kedy náš starý kápo Gasťo mal veľký úraz na tribúne. Padol vtedy z tribúny, fakt, že vážny úraz, sme sa báli, že čo sa mu stalo. To bol s Banskou Bystricou sme hrali a padol z tribúny, odvezla ho sanitka a nemal to dohúčať. Nemal to voľako zorganizovať, tak neviem, tak ma to tak napadlo, že tam jeden dole a odtedy mi to voľako prischlo. Čiže to bolo ešte raz, kedy to začalo? Kámo, to bolo 2009 alebo 2010, keby som si teraz pozrel, tak nájdem ten zápas. Čiže on bol predtým speaker, hlavný, ktorý to... Gasťo bola obrovská legenda Trnavy, aj doteraz je. Všetci si ho vážime a všetci k nemu zliadame s veľkou úctou a rešpektom. A stále chodí na zápasy? Jasné. Stále chodí, len už není speaker. Áno. Ty si to vtedy začal teda... ty akože že si začal byť tým hlavným speakerom. Áno, bol som. Gasťo potom sa vrátil ešte so mnou. Už mi to tak, ale už to bolo vidieť, že už mi to tak prenecháva. Že už sa on... Nie, že to tomu nechce tak venovať, ale už vedel, že pre neho už je to... Že už treba nechať voľakoho mladšieho na to, no. A voľako by to prischlo, takže tak. Keď si začínal, to bolo také, že vedel si už, že ako to máš viesť? Lebo to nemôže byť hocikto, že len tak začať viesť. Ja som zhliadal, Gasťo bol s Hlavičkom, ktorého pozdravujem. Áno. Ten už dávno není. A ja som zhliadal skôr k tomu Hlavovi. On mal Gasťo mal skôr taký argentínsky štýl. Aha. A Hlava mal taký útočný, taký drzý, nadávky, také ozaj krátke chorále, také útočné, áno, ktoré sa mne viacej páčili. Ale samozrejme,
Gastro vymyslel obrovské množstvo chorálov, ktoré si spievajú dodnes. A ľudia si ho obľúbili, čiže musel som pokračovať aj v tom, takže som spravil z toho taký mix týchto dvoch štýlov. Ale väčšinou mi všetci hovorili, že som skorej na toho, akože hlavu sa podal. Ale potom som si spravil asi voľaký vlastný štýl, si myslím. No to je najlepšie. Nehovorím, že sa to každému ľúbi, ale čo už. A kde hľadáš inšpiráciu? Kde hľadám inšpiráciu? Myslím, že tých pokrikov, melódií, vieš? Na rovinu poviem, že my sme sa s týmto trošku zabrzdili s takým vývojom chorálu. Akože nerad by som to, nechcem to veľako verejne priznať, ale je to tak, lebo poviem aj dobré veci a poviem aj to, kde stagnujeme a v čom by sme mali zabrať. Áno. Teraz máme pár nových chorálov, ktoré sa dosť chytili a som za to veľmi rád, ale dlho sme mali vlastne len tie staré. Dosť sa teraz zhliada v poľskej scéne, lebo áno, tam všetko, akože keď si to zobereš, poľská scéna a my, čo sa týka aj futbalu, aj fanzie, my sme Madagaskar, oni sú Argentína. Áno, to som videl teraz. Tie oslavy, hlavne Wisly Krakov, čo teraz? Čo robili, to bol psychiatria. Wisly Krakov, no však Wislu ja akože prirodzené nemám rád. Ja viem, to chápem. Takto, poviem ti takúto vec, že ja Wislu prirodzené nemám rád, lebo sú so Slovanom. Áno, jasné. To tak proste je a nikdy ich ani rád nebudem mať. Ale, čo sa týka oslav, pozri sa na oslavy Wisly, jak to vyzeralo. Áno. A pozri sa na oslavy bez mozgov tu z Parížu. Hej, no to... Víš, to je, že tu je kultúra a tam je nič. To je, že vymleté hlavy z prostočke. Čiže aj Gorník, čo predvedol na finále pohára. To nemalo obdobu, myslím si, že v Európe asi to nemalo nevidel som takýto počet na finále pohára, kurva, však ich tam bolo 30 000. Áno, to bol masaker. A to samozrejme nejde mi vychvaľovať. Ja proste som za našich kamošov, ale keď je niečo dobré a keď je niečo zlé, tak treba to uznať. A to je super, že sa na to takto vieš pozrieť. Hovorím, nemám rád Wislu, ale to, čo predvedli na tých oslavách, klobúk dole, oproti tomu, čo predvedol Paríž na oslavách finále, teda oslavy, to, že vyhrali Ligu majstrov. To bola katastrofa a strašne ma sere, že žiadne jedno médium nepoukázalo na to, nikto na Slovensku, akože, či to je kurva volačo, či to tak má byť, alebo nemá byť, ja neviem, ale všimol si niekde, že by niekto niekde poukazoval na to, že pozri sa takto kultúrne, alebo takto brutálne sa dá oslaviť postup z druhej ligy do prvej a takto retardovano sa dá oslaviť postup, alebo vyhrá Ligu majstrov. Videl si to niekde, že by to niekto verejne skritizoval? Ja to teda verejne kritizujem teraz v tomto podcaste. Áno. Jasné, treba hovoriť o veciach nahlas, bez cenzúry, tak ako to cítiš. A tvoj taký prvý výjazd si pamätáš ešte, keď si nebol speaker? Keď si bol, kde to bolo a vyhrali ste, prehrali ste? Pamätám si, prvý výjazd môj bol do Žiliny. To som bol akurát prvák na strednej, no. Bola zima a Heteško, Serus, pozdravujem ťa, Heteško ma vtedy zobral, lebo brácho môj, ja mám vzor fanušikovský, aj na do toho dotiahol môj starší brácho. Aha. A on bol akurát vtedy v Írsku, Heťak tu bol, tak ma zobrali, ešte som utekol ze školy vtedy, a zobrali ma pred školu a utekal som s nimi dole a to bol môj prvý výjazd. A potom už to išlo radom. Čiže od 14 som tak akože tu v Trnave, nejako aktívny a to boli pre mňa osobné, keď si zaspomínam na tú dobu, 2004 až 2012, 10, 12, 13, to bola čistá, že psychopatia. Kamo, my sme hrali holú piču. My sme nehrali nič. Trnava hrala holý kokot. My sme nikdy nič nezískali, my sme o nič nebojovali, my sme sa non-stop motali v strede, alebo dobre, v ľakom 3. 4. liste. Dubnica, Púchov, Senec a takéto jebnuté mestá, výjazdy na 1000 ľudí. Neexistoval Facebook, neexistoval Instagram, nemusel si ľudí povolávať, každý proste vedel, že musí dojsť na stanicu. Aha, tak toto fungovalo. Každý musí dojsť na stanicu, proste a išlo sa. Úplná psychiatria. Kámo, a to mi dneska extrémne chýba a chýba mi taká zanietenosť tých, takú, jak sme mali. My niektorí to máme doteraz. Áno. Ale aj tí starí. Tí starí, čo vtedy chodili? Už sú ozaj starí. Ja chápem, že na to nemajú
ani možno už takú chuť, ale chýba mi tá zanietenosť u veľa mladých. Takáto, jaká bola vtedy v tých rokoch. A tí starí, čo vtedy mali tú zanietenosť, tak oni chodia na hlavnú tribúnu? Chodia. Chodia, ale už nechodia Víš čo, niektorí chodia aj priamo do kotla. Aha. A niektorí chodia vedľa kotla. Samozrejme, keď je veľký kotel, tak sa zapájajú všetci. Ale víš, jak spravíš, jak vyhecuješ ľudí proti skalici? Áno, to je náročné. Jasné, že zaslúžia si tam na to místo, že si dajú pivečko nad kotlom. Ja by som bol osobne rád. Ja im nebudem pičovať, pretože pre mňa sú to ľudia, ktorí tu boli predo mnou, aj tu budú a majú nejaký môj rešpekt automaticky. Áno. Ale bol by som rád, keby sa zapájajú tak, lebo všade v Európe, aj na svete je to tak, že jednoducho sa nerozdeľujú starí, mladí a si v kotli, tak hučíš. Áno. A prečo podľa teba na tom Slovensku nie je taká väčšia tá rivalita, alebo tá úroveň tej ultras, že tá úroveň je možno určite u vás, v Slovane, skúšali to v Prešove, v Košice. Sú to skurvenci, akože pre mňa osobné, ale dobrú atmosféru robili. Áno. Dobrú atmosféru, to zase nemôžem povedať. Žilina má čo má s Antošíkom, ja sa im ani nečudujem, akože za mňa takisto prirodzené ich neznášam, ale to, že si proste stále držia to svoje, že proti nemu bojujú, proti tomu Antošíkovi, lebo to, čo im spravil, to by neprekusla žiadna ultraskupina nikde, ani to isté aj nám, keby sa stalo, tak to neprekusujeme. Klobúk dole za to, čo robia na hokeji. To je proste vidieť, že tam majú ozaj dobrú základňu a predvádzajú tam pekné chore a výbornú atmosféru. Takže hovorím, to, že ich neznášam, neznamená, že nepoviem, že neviem oceniť to, čo robia, lebo každá jedna skupina, kámo, keď to je Nitra, čo robí v 3. alebo 4. lige, každá jedna skupina, ktorá spraví nejaký prínos pre túto scénu, má pre mňa Viem vyjadriť to, že proste, že sa starajú o to, aby tá scéna nezakapala úplne. Ako hej, to keď si hovoril o tej Žiline, tak to je veľká škoda, že oni vlastne skončili pre tú ligu, lebo boli jedna z mála, ktorí mali tú úroveň, ako čo si aj pamätám, len škoda, že to tam skončilo. No, skúšal som to aj ja zistiť, že prečo, ako, ale... Do toho sa to sú ich... Nechcú ani o tom hovoriť. Ale ja si im nečudujem, ja by som ti tiež o tom nepovedal, keby sme mali nejaký problém. A to už sú opletačky vyšší a nie je nebezpečné o tom vôbec sa rozprávať nejako verejne. Takže ja sa im ani nečudujem, ale majú za mňa klobúk dole za to, že si to stále držia a že si proste stoja za svojím. Že sú, hej, že nepovolia, no. Že áno. Na nejaké sladké reči a neviem čo, že... Sladké reči by bolo, no. Veď to práve. Čo ma baví na Trnave, napríklad je to tie generálky. Aj minulý rok ste mali generálku. A teraz bude Bešiktaš. A kto to vybavuje, tie generálky? Kto má také kontakty? Martin Škrtel, myslíš? Neviem. Myslím si, že určite tam jeho meno zahráva obrovskú rolu. Myslím si, že keby sme nemali Škrťa, tak sme úplne zakapatý klub. Ten klub milujem a položil by som za mnou život, ale není sú všetky veci ideálne. To je jasné. A ja mám s veľa vecami problém aj momentálne. Riešim jeden veľký, ktorý si nechám zatiaľ pre seba. Možno sa ho dozvíte cez týždeň. A koľko myslíš, že taká generálka môže stať také vybavenie takéhoto klubu? Netuším. 100 000, 50 000. Ja neviem, koľko oni zoberú. Že či to ten Bešiktaš bere, že v rámci prípravy. Ani som to nezistoval, lebo ani na to nezaujímam. Mňa zaujíma, že koľko sa zaplatí za nové posily. Áno. Koľko dajú zľavu ľuďom do kotla na permanentku. Áno. A nás zaujíma hlavne to, aby to nejako vyzeralo na tom. To, že hráme s Bešiktašom, super. To, že za to zaplatia, dobre. Ale keď majú za to zaplatiť, že 200 litrov za taký zápas, tak by som mal v piči celý Bešiktaš. A radšej by som kúpil dobrého hráča na celú sezónu a ne zalepil tu ľuďom oči s Bešiktašom. Áno. Víš, to je zase môj názor, ale netuším, koľko to stojí. Čiže asi by som krivdil, že neviem. A sú nejaké už reči, že koľko tento rok chcú Spartak na posily vynaložiť? Alebo... Neviem, možno 7 €, 9. Neviem, starý. Ale na rovinu,
není lásky, není peniaz. Víš, my chceme bojovať o voľaký titul. Každý rok. Áno. A keď nemáš love, môžeš bojovať o kokot, a ne o titul. No veď samozrejme Slovan pretlačiť je ťažké. Koľko akože pozri sa na rozpočet, my sme... Ne, už je to trapné. Ja už akože pomaly začínam verejne kritizovať aj našich majiteľov. Je mi to jedno, ja si môžem povedať, čo chcem. No jasné. Víš, ja nedostajem od nich ani korunu, oni sem tam za mňa zaplacané, čo? Videl som, hej, teraz. Ale... Kámo, je ťažko sa porovnávať s niekým, kto má o 10 alebo 15 miliónov väčší rozpočet. To, že my sa ich snažíme prejebať, to, že my sa ich snažíme prevýšiť, čo sa nám samozrejme veľa razy podarí, není to, čo je v tom klube a čo je na ihrisku. Ja som strašne som pyšný na to, keď to mužstvo naše, ktoré je diametrálne rozlišné s rozpočtom, dokáže ten Slovan poraziť. Áno. Vtedy som najviac pyšný na svete. Ale je vidieť, kurva, keď dostaneme 4, že tam do piče je rozdiel veľký, víš. Určite. Koľko tak sa najviac možno minulo na choreo, na prípravu? Je to čo, v tisícoch, alebo koľko to môže byť? Je to v tisícoch. Počítaj, že každé jedno veľké choreo je v tisícoch. Lebo tie vaše majú úroveň. Ja som aj videl, myslím, že keď ste hrali proti Slovanu, tie choreá, tie boli brutálne. Každé jedno ide sa ráta v tisícoch, každé jedno veľké sa ráta v tisícoch a hlavne sa ráta v nespočetne veľa hodinách chalanov, ktorí to robia, kámo, zadarmo a ešte do toho jebu svoje peniaze. A koľko ľudí to tak robí? Reálne. Robí sa ti dobre choreo, keď máš čo najviac ľudí. To sa môžeme pozerať na Slaviu, kde je ochotných, podľa mňa, ja neviem, aký majú oni počty. Áno. Ale určite majú 300, 400 ľudí, ktorí sa tomu jednoducho aktívne non-stop venujú. Víš, keď máš na to 30 alebo 50 ľudí, je to klobúk dole za to, ako to vyzerá. Víš, nemôžeme sa čudovať Slavia. Je momentálne na vrchole. Určite, možno aj svetovom. Akože ale Baník s tým, aký má... Víš čo, povedal som pičovinu, že sú najlepší, lebo kámo úrovňou, dobre, tým ako, že koľko majú ľudí a aký majú rozpočet, kámo Baník dokáže veľa razy utopiť. Áno, ja som tam teraz reálne bol a bol som z toho v ríči. Čiže v Čechách, OK, dobre, máš veľké choreá, ale máš potom fanatizmus, oddanosť a vernosť a v tom je, kámo, Baník pre mňa osobné je asi najviac na svete. Áno. To akože nepreháňam teraz. Ja viem, ja som to zažil teraz na vlastné oči, bol som sa aj reálne pozrieť. Tak teraz bojovali tí kokos o záchranu, kámo, non-stop vypredané. Áno. To kde máš? Víš, si zober, že tu hrá o záchranu, ja neviem, ty kokos, Komárno s Prešovom a je tam 700-600 ľudí. Ty kokos, to je hanba. To je hanba, kokot. A to je úroveň Slovenskej ligy. No. A kto za to môže? Môžeme si za to aj sami, ne? Áno. Môžeme si za to aj ľudia a môžu si za to vo veľkej miere môže za to pohodlnosť ľudí, ale aj tá úroveň ligy je na piču. Kámo, to vidíš, že... Je slabá, vidno to v Európe. Je to slabúčké a hlavne sú tam 30 rokov. Tí istí ľudia, ktorí absolútne nezaujíma. Myslím, že tam niekto vybehne od nás. Po rozhodcovi, po trénerovi. Poznám takých. Emócie. Áno, to bolo vtedy, pamätné. To som vtedy robil aj také video na to. Áno, si ma dojebal pekne, jak prasa. A preto ale však akože, starý, preto máš u mňa rešpekt, lebo si povíš svoj názor aj na mňa, aj keď není pozitívny. A ja to mám rád, keď volá do priamy, že jednoducho, keď je dobré, pochváliš, keď je zlé, tak dojebeš. A máš na to svoj názor a držíš si ho a nebojíš sa toho. Čiže takýchto ľudí si myslím, že je veľmi málo, aj novinárov, v slovenskom fotbale alebo v slovenskom športe. Pretože v dnešnej dobe sú novinári tí, ktorí... Víš čo, tu máš toto, napíš ho na... Veď akože, preto sa mi to aj páčilo na tebe, že si bol s tým v pohode, vieš, že aj keď som ťa skritizoval... Čo povieš, jasne, že je to tvoj názor, čo ti mám povedať, že ty koko, nemáš pravdu. Víš čo, z časti si mal pravdu, ale ja si... Takto. Mám sa k tomu vyjadriť? Kľudne, ja som na to zvedavý. Pre mňa? Taký som mal nervy na mňa. Ale prišiel ti vajsť do strely. Ak som ho tam zbadal, ale akože dobre, no, sme sa...
nechcel som akože útočiť, ale už som bol prepatý. Áno. A troška sme si vynadali, ale jeden niekto z toho spravil vážnu aféru, vážnu kauzu. Sám Vladovajc povedal po zápase, no tak Ježišmarja, že sú to emócie. Že on to robí takisto. No, že stalo sa, Ježišmarja, neriešte to. A na to došol lynč, jak Mária Trojtyžnový, víš, z každého denníka, z každého kokockého média. Ale zase vidíš, ja som taký... Ale počúvaj ma, a preto, ale aj teraz, ja povím, normálne, že starý Vlado Vajs pre mňa je pre Slovan je určite lepšia možnosť, jak je Jaja Ture. No, vedel si povedať svoj názor. Píčula som, konflikt som s ním mal, alebo čo? Podľa mňa ten človek, čo je tam teraz, nedokáže zvládnuť také individuality, jak sú Slovane. No, že jasné. Vlado mal u nich rešpekt prirodzený. Áno. Akože nedržím mu palce, prajem mu Jajovi všetko najhoršie, ale myslím, že to nezvládne. No. To sa mi vidí a ja sa snažím stále taký byť. Vieš, že keď sa mi niečo páči na Slovane, poviem to. Keď sa mi nepáči, ja som to preto poviem. rád, že keby si spravil z toho tradíciu, že je Vlado ochotný aj z druhých táborov povedať svoj názor na jedno, na druhé, na trce. Áno. A bude nestranný. Samozrejme, nenávisť je jedna vec a uznanie toho, že niečo je lepšie, je druhá vec. A keby to tak bolo všade, nielen v športe, ale aj v politike, aj všade, tak by nám to možno bolo troška lepšie. Áno. Veď vieš, ja aj teba raz som kritizoval a potom, keď sa mi videli tie pozvánky, dával som... Jasné, a to je to, že som není zaujatý, vieš, že idem teraz iba do teba drbať, ale viem si to aj priznať, že keď niečo robíš dobre. Ďakujeme Pitkovi za to, že nám nachystal takéto výborné občerstvenie. Ďakujeme naozaj a prečo teraz by sme sa mohli troška pobaviť o píre? Prečo je podľa teba také dôležité na tých zápasoch? To píro. Píro? Abo. Píro bez fotbalu je jebačka bez ženy. Víš? Je mi to jasné. Jako, ukáž mi jedného človeka z normálnych ľudí, rodiny s deťmi, normálni fanúšikovia, čo sú na západe, čo sú starí detkovci, čo by povedal, že to tam nepatrí. Však to robí atmosféru. Áno. Kámo, Vtedy si všetci zapali sa píro a vtedy všetci mobily vytahujú, víš? Áno. Aj z tých hlavných tribún. Ne, akurát, že naši kokoti na SFZ vytahujú zápisnice a zapisujú, kedy aká dymovnica sa spravila. V Trnave neskončila, ukáž mi jeden prípad, keby by skončila v Trnave na Travníku dymovnica alebo Svetlica. No. Takisto si nepamätám, akože dobre, stalo sa, tam sme si podpalili choreo, to sa stalo obilom, na to nás skoro zadusilo. Ale nestane sa taký prípad, nikto není kokot, že by si išiel zničiť vlastný štadión. Víš, čo myslím? Áno. Aspoň u nás to tak není. No jasné. A chápeš argumenty tých ľudí, čo sú proti tomu? Ne. Nechápeš. Proti tomu je určitá skupina ľudí na zväze, delegáti. Iba tí sú proti tomu, kámo. Oni to robia asi iba preto, aby naplnili kasu. A jasné. To je nič iné. Kámo. My, čo sme dostali pokút, nezmyselných v tejto sezóne. No najviac. Majstri. Hej. Tak veľa razy boli také nezmysly tam popísané v tých kokostých zápisnicách, že ako klobúk dole. Víš, topiaci sa slámky chytá, nevíš zarobiť na najnáčších vecách, nevíš robiť marketing, nevieš tú ligu spropagovať, nevíš zvihnúť jej úroveň, tak budeš pozerať na každú kokotinu, ktorú spravia fanúšikovia, aby si dostal korunu. A víš to najviac, že ja už som sa vadzil s našimi, ale hovoril som, že kurva, prečo im to platíte? Oni sú takí vyjebanci, že nezaplatíš 2 pokuty, kámo, a máš kontinuálny zápas. Tak to, hej? No jasné. Aha, že iba to bude jak Ne, nafúkovať. vôbec nezaplatíš 2 pokuty a nepustia ťa do ďalšieho zápasu. Extra. A aká bola taká najväčšia pokuta, čo si ty zažil za to pôsobenie tvoje? Najväčšia pokuta? Však asi keď bola bitka so Slovanom na... Hej, tam som bol aj na tom zápase, no. To bola a tam bola čo? Aká chyba podľa teba? Bolo to, neviem, či môžeš povedať nejak dohodnuté, alebo... Boli emócie. To boli emócie a sa to zvrtlo, hej? Troška sa to zvrtlo, no. Ale že dobre, no. Nikomu sa nič strašne nestalo. Prerušil sa akurát ten zápas. To bola škoda, no. To bola škoda. Sem tam sa to stane, no. Akože nikto nie je dokonalý, víš. Jasné. Emócie, alkohol, jedno s druhým. A už vybehne pár ľudí a už potom dávová psychóza. Áno. A už sa to varí. Tomu budem radšej cicho.
Je to jasné. A kto ich platí reálne tie pokuty? Klub, všetko. Čo my máme platiť? A vadí im to, myslíš? Majú nejaké Ne, dohovory? úplne pohode sú s tým. Žiadne dohovory potom. Ne, jasné. Ešte nám ďakujú, že chalani, Šimon, ďakujeme ti zase. Ešte dostal som plaketu, že ďakujeme, že sme za teba mohli zaplatiť 7 litrov. Ty kokos. Však jasné, že im to vadí, víš. Vadí im to. Vadí im to, ale... No skúsili by niečo povedať. Jasné. Prišli by oveľa, vieš, a... Počkaj, oni sami vedia, že to je nezmysel. Jasné, že im to vadí, lebo z toho musia... Poviem ti takto. U nás niekedy strašne, ježišmarja, zase takú pokutu. V tomto... Píče, neviem, či to môžem povedať. V tomto má Slovan obrovskú výhodu. Kmotrík je pre mňa. Kmotrík. Ale má Slovan obrovskú výhodu v tom, že majú takého prepadca. Mladého, myslím, Mladého. Že je proste, že je prepatý, že ozaj je vidieť, aj keď ho neznášame, všetci, ja osobne tiež, aj keď ho neznášame, preto hovorím, že aj keď niekoho neznášaš, ale robí robotu pre ten tvoj klub, ktorý miluješ, tak musíš uznať, že každému jednému klubu by takýto majiteľ prospel. Áno. Nám to chýba. Kámo, ja v poslednej dobe nevím dojsť na meno tým našim, lebo s veľa vecami sme nespokojní a z veľa vecí sa tu nerozmýšľa stránskú hlavu. Rozmýšľa sa tu SROčkársky, rozmýšľa sa tu podnikateľský, kámo, ale tu si v Trnave. Tu si v Trnave takisto, jak on vyhodil 1 000 000 peňazí. Áno. Vysypal z okna tých okolo milióny eur. Áno. Ale možno to teraz vyzerá tak, jak to vyzerá, víš. Takže nejdem sa tu nikomu klanať, ale hovorím, že musím uznať, že ten, kto pre svoj klub obetuje naozaj veľké peniaze a je ochotný ich minúť a aj sa prezentuje tak, aj bojovné. Áno. Od nás je to pičovina. U nás robíme všetku špinavú robotu, aj špinavú, aj čistú len my. Áno. Víš? Hej, že on to vidno, že s tým klubom žije, no, že je to uveriteľné, vieš, že... Že je komplet jedna vec, ale že akože ozaj žije pre ten klub je druhá vec, ktorú normálny človek, aj keď to neznáša, uzná. A máte nejaké stretnutia s vedením, napríklad pred sezónou, kde sa pobavíte ako... Mávame, no. Majú o to záujem, hej, že... Majú o to záujem, kámo, aj tak sa tam vždycky hovno vyrieši. Nič, hej? No. Dookola tie isté. Akože dobre, teraz tu budem nakladať. Nechcem tu nakladať. Jasné, že veľa vecí sa tam vyrieši, ale nevyrieši sa tam to, čo reálne potrebujeme alebo chceme. Aha. Bez toho Píra to stráca podľa mňa tú atmosféru. No a, Piro bude vždy, kámo. A hlavne nechápem tomu, že... Keby som mal skapať, tak tam bude to Piro. Hlavne nechápem ja tomu, že kluby, ktoré držia tú úroveň tej našej ligy, majú najväčšie pokuty. Však lebo majú najväčšie návštevy, majú najväčšie pokuty. Áno. Jasné, že dobre, hučí ale sa, robia tú reklamu. rasizmus, xenofóbia, neviem čo. Kámo, vždycky to tak bolo. Áno. Maďari pičovali na nás. My budeme pičovať na Maďarov. Slovan pičuje na nás, že sme sedláci. My pičujeme na nich, že sú židáci. Kámo, vždycky to tak bolo a nikdy sa to takto extrémne neriešilo. Dosť, podľa mňa za to, môže aj tlak nejakých organizácií, rasizmus, xenofóbia, kokotiny. Doteraz to nebolo, kámo. V 97. roku, 8. aj v 2010. ešte potom po tú modernú dobu toho vyjebaného Facebooku a Instagramu sa toto tak neriešilo, sa to tak extrémne. Potom došla doba, kedy isté strany tlačia na to, aby sa toto strašne trestalo a strašne, aby sa to dávalo do povedomia. A za to môžu, kámo, tí novinári. Lebo ty z toho robá vašu sračku, jak to je. To je môj názor. Čiže 10 rokov dozadu to nebolo také tvrdé, podľa teba? 10 rokov dozadu, koľko? 2016? To tak začalo. Hovorím s tým Facebookom a s tým Instagramom a s tým, že si každý môže povedať svoj názor, alebo každý ide presvedčať o tom, že ten jeho názor je super. Áno. Tak s týmto došlo, že jednoducho musíme to trestať vážne, aby to tu nebolo. Ja nehovorím, kámo, že koľko, že máš ísť po ulici a keď vidíš veľkého z jarmulku, že mu máš plesknúť, že je židák. Vôbec. Tu ide o to, že my im hovoríme židáci, oni nám cigánska banda. Áno. A nikomu to kurva nevadilo. Okrem tých ľudí, ktorí to trestajú. Áno. My sme boli na to zvyknutí. My aj sme na to zvyknutí. My si to proste vychutnáme, keď môžeme jeden na druhého pičovať. Áno. Ale to ich nezaujíma a
strašne pohoršujeme mládež a všetkých. Mládež, no, a to, ale že sa tu, hlavne, že to, že celý sa tu, týždeň. to, že sa tu kámo kradne a nevím, a fetuje ve vláde a podobne, to nikoho nepohoršuje. Pohoršuje ich to, že volačo zakričí na fotbale, to je choré. Ale každého to láka, vieš, to vaše to napätie. Presne tak. A celý týždeň sa píše o tom, že Celý čo sa stalo na celý týždeň zápase. predtým a je celý to týždeň reklama. potom je to reklama, Áno. ale oni sú proste proti, ale a počujem ma, títo zápasy, kde sa najviac pičuje, prilákajú najviac ľudí, najviac médií, Áno. najviac všetkého, Pozornosť, všetko. ale ty to musíš potrestať od toho. No, to je... A čo je taký najväčší mýtus o ultras scéne? Čo ja viem? Existuje nejaký mýtus? Neviem práve, že tak uvažujem teraz, že čo si ľudia podľa teba myslia, vieš, o ultras. Že žereme decimale. Neviem. Dobre, poďme teraz na takú možno troška citlivejšiu Ja. tému. Čo pre teba znamená Slovan? Najväčší rival. Najväčší rival. No, najväčší rival. A bol by som neslušný. Na čo, víš? Hej. Oni ma neznášajú, ja neznášam ich. A tak to má byť. Áno. A to je to, kurva, kvôli čomu sa na to vždycky tešíme. Áno. Víš, čo sa máš tešiť na Michalovce, bez emócie. Áno, jasné. Čo sa máš tešiť na Komárno, na Skalicu, víš, dojdeš tam, začapkajú ti, víš, starí detkovci. Áno. Tu sa, celé Slovensko sa na to teší. Áno, Ale bude sa z toho robiť halo, jak Maria, víš. Tak to je také, no. A ktorý taký zápas proti Slovanu ti utkvel tak najviac v hlave za posledné obdobie? Tak obidvoje finále pohára. Tam sme boli, to bola psychiatria, krásna. Áno, ten Gašparík to vedel na tieto Veď, finále. víš čo, ten prvý, keď sme vyhrali na Slovane, Áno, aj tam ste vyhrali, no. to bol taký, že to bol pamätný ako kokot. Kámo, ja som sa tam skoro zbláznil, keď zajebal ten... Azango? Nie, on dal Azevetko, keď zajebal na 2-1, ty kokos, keď tému chudákovi to vypadlo z rúk pekné, akože keby mu to nevypadlo z rúk, tak nedá ten gól. Áno. Ale kokot, ja som nikdy to počujem ma, to bolo také, že my sme po rokoch, strašne dlhých rokoch, zažili to, že my sme že to bolo v finále pohára a že my sme ja som tam išiel s takúto dušičku. Hej, nevedel si čomu. Kámo, pozeral som na zostavy naše, ale strašne veľa tam zohral Škrťo. Škrťová emócia, Škrťov vedel, že to bude proste jeho posledná sezóna, vedel, že chcel s tým Spartakom a chcel na Slovensku získať veľkú trofej a to tam bolo strašne vidieť. Možno, kámo, to bola sezóna, kedy sa stala tá bitka na ihrisku. Áno. A ja som presvedčený o tom, že keby sa to nestalo a neskontumujeme, Áno. tak my ich vyjebeme na ihrisku. My sme mali vtedy na Slovan, kámo, my sme celú sezónu mali na Slovan vtedy. Aha. Dojebali sme to. Dojebalo sa to tým, že sa stalo to, čo sa stalo a možno preto sme neboli aj majstri. Áno. To som sa veľa razy aj so Škrťom rozprával, že to bola asi tá chyba, ale potom došlo to finále u nich. Kámo, to najkrajšej veci, keď v finále pohára vyhráš na telnom poli a pozeráš sa, kokot, jak sú oni v piči jak si nešťastný. Však jasné, že aj ich by to tešilo, keby každé jedno derby u nás, keď vyhrajú, tak ich to teší. Ale kokot, to bol tam balzám. Tam tie oslavy boli asi veľké, nie? To bol balzám, no došiel som za 3 dní domov. To si viem, ty kokos, predstaviť. A tá rivalita je podľa teba teraz, stupňuje sa tá rivalita medzi vami, ako bola, ja neviem, 10-20 rokov dozadu? Áno, Alebo je to na takej istej úrovni? Stupňuje a ja som za to rád. Ja som za to rád, kamo, lebo keby sa nestupňovala a keby nebola tá rivalita, tak naša liga to môže zabaliť. Áno, to často hovorím, že keby Slovan Trnava nebol v lige, tak sa môže pozhasínať, povypínať jasné. a hrať sa na nejakej amatérskej úrovni maximálne. Hovorím, v Čechách je tých zápasov o mnoho viacej. Áno. Preto sa tam tá rivalita, alebo preto je tá úroveň o mnoho vyššia. Tam je Sparta, Slavia, ale neviem, tam je aj Bohenka celkom dobre, Baník je... Áno, topka. Baník je moja láska, že víš. Tam
tam Češi majú troška inačú, lepšiu mentalitu od nás a hovorím, že úplne iný svet je Poľsko, kámo. To fakt, že dojdeš na zápas 2., 3. lígy, každé jedno mužstvo, ty kokos, tam má kotel. Tam má proste, tam má ekipy a proste tam idú všetci naplno, tam to A prečo to tak není v Michalovciach, že sa tam nenájde skupina 100 takých lebo fanatikov? odtiaľ všetci odišli robiť do Bratislavy. Nie, neviem. Ale mali Michalovce bola kedy, ale však víš... skúšajú, ja viem, ale nemá to takú úroveň. Keď to robíš o 20., o 30., o 40 ľuďoch, je to stále málo. Áno. A vyzerá to klobúk dole tým, čo sú tam. Áno. Klobúk dole každému jednému, čo sa postaví na tribúnu a otvorí si hubu a začne hučať. Určite. Každému jednému Michalovčanovi, každému jednému hoci komu. Z Košic, kade tade. Košice sú pre mňa najväčšie sklamenie. Myslíš Ultras, hej? Najväčšie sklamanie. Ako počty sú tam doslavé. Na to, aké je to mesto na to, veľké. aké to je mesto, na to, jak sa Košice prezentovali, sú pre mňa Košice najväčšie sklamanie, čo sa týka tejto scény. Áno. Ako mňa prekvapilo to finále, tam ich prišlo dosť veľa. Na finále, brate, víš, No veď hej. na finále a na Prešov. Áno. Ale to, dobre, ja mám takisto nervy na nás, že nedokážeme sa hecnúť na tie menšie zápasy. Víš, ale liga není o tom, že zahráš proti Slovanu, zahráš proti Dunajskej, zahráš proti Žiline. Tam potrebuješ, ja som za to, aby sa hučalo non-stop a furt na každom jednom zápase. Konzistentne, Horšie no. sa ti, koľko spozeráš pred seba, je tam 500 ľudí na Komárne a potom dojdeš na Dunajsku a na Slovan a máš tam pred sebou 5000 ľudí, víš. To je jasné. Aj tebe Aj sa teba lepšie to robí, viacej baví. aj tých ľudí. A Vyhecuješ to lepšie. V tomto som strašne rád vždycky, keď k nám, ja som strašne rád, keď sa buduje, alebo keď Volado dojde a ukáže voľakú aktivitu. Čím vácej je u nás slovanistov, tým lepšie hučí náš kotel. Keď je oproti nám... lebo sa chcú ukázať. Tak to je. Keď je oproti nám Dunajská, je to o mnoho lepšie, ako keď tam není nikto. Keď tam není Trenčín, keď tam není Žilina, keď tam není Komárno, keď tam není Nevin, kurva, jaké mužstva sú tam v lige. Keď oproti tebe není nikto a nikto nebojuje, tak ty nemáš chuť prejaviť nejakú emóciu alebo bojovať proti ním. Ja to beriem tak, že ja hlavne chcem bojovať proti druhým táborom. Áno. Jasné, že som rád, keď vyhráva sa na ihrisku, ale pre mňa je dôležité to, že ukázať, že my sme proste tí, ktorí to vedia voľako zabezpečiť. A je niečo, čo na tých fanúšikoch Slovana rešpektuješ? Ne. Že ja neviem, nič, hej? Rešpektuješ. Počúvaj, každý za povie, čo že... si vďačný? Za čo som vďačný, že robia, že tú scénu udržujú, nech je aspoň jaká taká úroveň. Áno. Za to som vďačný každému jednému, hovorím, kto sa postaví do domáceho sektora na svojom štadióne, otvorí si hubu, vyťahne vlajku, začne hučať, odpálí bengál. Každému jednému človeku na Slovensku som vďačný, že proste chce tú scénu udržať živú. Áno, za to som... Ja som iný vďačný za nič. Áno, Brácho, v živote by som nepovedal, že ďakujem. Áno. Nikdy by som im to nepovedal, radšej by som si ruku odrezal. Ale som rád, keď sa proste táto chába scéna udržuje aspoň na nejakej takej úrovni. Chápem. A kde chodíš najmenej rád? Do akého hostovského sektoru? Že tam je totálne na hovno. Podmienky, všetko. Na hovno podmienky, najhorší hostovský sektor, podľa mňa na svete aj v Európe, je na tehelnom poli. To je fracanica, počúvaj ma, tam si v rohu pichnutý za plexisklom, na tebe je sito, nedá sa tam rozkrikovať, je to tam na piču, je tam zlá akustika, samozrejme všetky ruchové mikrofóny, aj stelky, aj však majú to vymyslené mazano, však sú vyjebanci. Myslíš, že to urobili na schvál, však na nás, repráky spustené, víš, z muziku, aby nás nebolo počuť. Mne sa, akože počúvaj ma, je to pičovina, mám na to nervy, ale oni vedia, prečo to robá. Takticky to urobili, je to taktika. Nedokáže to každý, no. Poviem si, jak je. Takže vedia, jak oslabiť aj týmto tú druhú bandu, ktorá je oproti ním. Dobre, teraz dáme také otázky, že také najväčšie zážitky a prúsery. Taký najlepší výjazd života tvoj? Najlepší výjazd života?
čo si fakt, že bol z toho vriti, doslova? Že čo si pamätáš? Najlepší výjazd života. Najlepší a zároveň najhorší. Kámo, najlepší výjazd života. Veľa európskych výjazdov bolo výborných. Najlepší by som možno povedal to finále, čo sme vyhrali na Slovane. To bolo top. Z Európy na Legii, keď sme vyhrali, keď sme tam otočili, to bolo super. Ale tam som do 70. minúty, v 70. minúte ma dovezli policajti na štadión. Tam som v CPZ-ke sedel do 70. minúty. Ťa nepustili, hej? Nie, akú pičovinu sme spravili v meste, tak som tam išiel. Jaj, že musel si sa ísť vypočúvať ako kokotinky. Ale stihol som všetko. Stihol som tam všetko od tej 70. minúty. A najhorší výjazd bol, kámo, keď sa nám Čimo zabil na autobuse, keď sme išli do Sofie. To bol pre mňa najhorší výjazd. Počkaj, to bolo, že o ten most, že niečo také? Jo, to, čo si spomínal, hej? Že to bol pre mňa určite najhorší výjazd, na ktorý nikdy nezabudnem a nikdy už taký ani nechcem zažiť. To áno. No a najväčší taký tvoj trapas, stane sa speakera, keď si už bol speaker, že úplne, že... No, to si za Lanom víme, my sa akože... Kokotinu, keď ideš niečo rozkrikovať a druhú strofu máš ísť a jebneš tretiu, víš. Všetci na teba pozerajú, že čo mu jebe. Akože seknem sa, ja sem tam. Že zabudneš, že nejaký pokrik. Ne, že zabudneš, ale niečo sa sem tam netrafím tú tóninu, alebo jak by som to povedal. A tie pokriky sú stále, že... Máš na to nejaký systém, alebo to ideš od pocitu, že aké poradie? Podľa pocitu, jasné, že keď Trnava nastupuje, je prvá. A je tam nejaká 85. minútu máme hymnu, ktorú založili starí chuloši. Pre mňa je to svatý chorál. Áno. Aj to každému hovorím, že jednoducho do piče na hymnu sa všetci musia postaviť. Áno. A všetci musia hučať, lebo to je svatá vec, lebo táto je XY rokov. A pokiaľ budem Jaroslíkovať, tak to bude navždy. Dobre. Nie navždy, tak ja to nebudem navždy, ale pokiaľ budem Jaroslíkovať, tak to bude. No. A čo som sa chcel ešte opýtať, vymýšľanie pokrikov, to robíte ako? Nejaké nové, keď vás niečo napadne? Podľa pocitov. Vieš, že nechávame v poslednej dobe. Že príde niekto... Áno, ja som tiež teraz došol. Teraz by som chcel pred sezónou dať do pozornosti alebo naučiť ľudí jeden nový chorál, čo už máme s Palinom nachystaný aj pol roka, len furt sme sa na to voľako neodhodlali, alebo ne, že neodhodlali. Furt to odkladáme. A myslím, že už je asi aj Pali čas, že? Teraz to dať, no. To sa mi ľúbi sa všetkým, dúfam, že sa chytí. Takisto aj teraz, túto sezónu sa kričí tiež jeden nový chorál, ktorý sa brutálne chytil a myslím si, že je asi najhlučnejší. Zatiaľ, aký som. Že sa zapojí, že najviac ľudí. Áno, zapojí sa a je to tak rozfázované, že najprv to ide potichu a potom naraz všetci začnú hučať a vtedy to má ten efekt, že takto to má byť. No a teraz taká otázka, to asi viem odpoveď, ale je reálne, že by si išiel niekedy robiť speakera pre reprezentáciu? Akože proti hráčom asi nemáš nič, ale máš proti vedeniu. Ja? Fandíš slovenskej reprezentácii, predpokladám. Nefandíš ani hráčom? Absolutne, ja neviem. Nefandíš hráčov, víš, budú teraz ľudia pozerať na mňa jak na kokota. Ja nemám, kámo, k reprezentácii a to si myslím, že povie každý jeden ultras fanúšik, ale každý jeden človek, ktorý sa tejto scéne venuje, za tie roky ich boja proti nám, ja som si vybudoval imunitu. Ja neviem, kedy hrá slovenská reprezentácia. Vážne, prisahám. Ja neviem, ja to nesledujem a ja nemám ani potrebu to pozerať. To, že sa vyhrá, super, ja som však dobre, však si Slovák, akože dobre si rád za ten úspech, ale Slovenský futbalový zväz vybudoval v každom jednom z nás taký odpor k reprezentácii, takú nenávisť, že keby to bolo normálne, ja ti hovorím, že na repre sú plné tribúny. No, ale to sú roky
boja proti nám, ktoré sa odzrkadlili v tomto, ja som na jednej strane rád. Lebo to aspoň ľuďom ukazuje, čo je to za čurákov. Áno, áno. A oni sa proste budú obhajovať a aj tak sa zase zvolia, víš. Áno. Takže na jednej strane mi to... Ja ani neviem, že či mi to je ľúto, víš. Že ja už k tomu nemám... Ja neviem, že či niekedy vôbec dokážem získať emóciu v slovenskej reprezentácii. Je mi to trocha ľúto, ale som rád, že to má strašne veľa ľudí z Trnavy, z Bratislavy, z hocikiaľ, že to majú úplne v píči. No vidno to na tých zápasoch. No jasne, že to je vidno. Je to vidno dobre, a doplatia na to tí hráči, ktorí tam sú a odvádzajú aj v európskych kluboch naozaj výborné výkony. Áno. A myslím si, že keby boli podporovaní aj nami, no určite, lepšie výsledky. Bolo by to lepšie výsledky. Hlavne teraz aj v tej baráži, proti Kosovu. Dobre, ja keď sa pozriem na atmosféru na repre. To je... Kokot, keď tam vidím Bondrov, Šatanov, Radivojevičov, Macejkov, Rabkáče. Mexické vlny a slovenský znak naopak. Ty kokot, ja neviem, či mám plakať, alebo či sa mám smáť. Teraz sa ťa opýtam na takého najlepšieho hráča Spartaka Trnava, ktorého si spomenieš, najväčší srdciar, aj reálne na ihrisku, že to ukazuje, alebo ukazoval. Môže to byť aj bývalý hráč. A bývalý? Kľudne. Terajší Miky, asi určité. Srdciar. Škrťo bol veľký srdciar. Aj však sa to aj prejavilo na tom, že sa proste vrátil a zastáva funkciu, akú zastáva, za čo mu musí patriť vďaka každého jedného fanúšika, že vôbec sa do toho obul. Mohol to len v píči. Tam mu zarobí tu 5 korún. No jasné. Zarobí tu 5 korún, zarobí tu možno na obed, na kávu. Víš, obrazné, áno? Áno. Ale... robí to z tej lásky asi, je to vidieť, že on volá, čo chce. Že to je... Keby bolo takýchto škrtelov, rozmýšľajúcich v Trnave, tak sme úplne na nejakej úrovni. Len tu ľudia nechcú, oni to berú, oni to musia. Víš, veľa zamestnancov, ja hovorím, že každý, lebo veľa je tam aj takých, čo si vážim. Áno. Veľa zamestnancov v Trnave to nebere trnavský, oni si robia svoju robotu. Že oni dojdú do roboty. Nemajú k tomu taký cit, ani vzťah, ani nič okolo. Zakázal by si VAR na zápasoch? Ne. Je to za teba OK, hej? Čo je? Víš čo? Je to OK, ale víš, na Slovensku pozrime sa na finále. Či čo to je, pozrime sa na Prešov Komárno. Na čo máš VAR? No to, na čo je potom VAR na Slovensku? Keď to hen tak dopadne. Pozdravujem pána Ráca. To bolo, hej. Víš, na čo to je? Dobre. Áno, chápem. Čo by si zmenil na Slovenskej lige? Keby si mal tú možnosť, takú hlavnú. Aby to pomohlo nejak možno... Vedenie Slovenského futbalového zväzu, komplet celé. Možno niektorí ľudia, OK, to tam možno myslia v dobrom, ale komplet celé. To je jedna komunistická banda zasraná, ktorej v živote nepôjde o futbal, ale iba o vlastné dobro. Áno. A to som presvedčený dlhé roky. To by som zmenil a potom troška myslenie ľudí. Troška takú mentalitu, takú fanatickú mentalitu ľudí v každom jednom meste. A ako to dosiahnuť? Neviem, netuším. Ja strašne rád by som to chcel dosiahnuť, ale netuším. Rozmýšľal som na to milión razy. Neviem. Jak kokos presvedčíš človeka v Michalovcách, aby došol a kričal. Chápem. A víš, a v tomto sa mi napríklad ten Prešov páčil, že áno, v tom na Ružomberok prišiel plný štadión. Dobre, aj keď si povie, že len 6 000 ľudí, ale na naše pomery super návšteva. Môj názor, že každé jedno mesto by malo mať taký štadión, jak má Prešov. Tak. Lebo vždycky je lepších 8 000 na 8 tisícovom štadióne, jak 8 000 na našom štadióne na 20 tisícovom. To vyzerá smiešne. Ale keď sme boli my v Prešove, jeden kotel, druhý kotel, okolo toho plno. Áno. Ten futbal vyzerá úplne ináč. Fotky, videá, reporty, všetko, highlighty a reklama. A ten 8 000 štadión vyzerá dobre. Áno. A ja si myslím, že aj nám, Trnave, by 10 000 kapacita maximálne stačila. Úplne by to stačilo. Presne tak. Dobre, sú zápasy koľko? 3 zápasy do roka sú, ktoré máš vypredané? Na čo? A 10 000 nech dojde tých, čo chodia furt a hotovo. Tak musia byť asi aj také štadióny kvôli repre, že nejaké také väčšie. Áno, ale nám je to
osobné zbytočné. Som z toho Je, smutný, tak. ale je nám to zbytočné. Je, hej, to máš pravdu a lepšie by to určite... No. Určite by to vyzeralo lepšie. A také za posledných, dajme tomu 5 rokov, také najväčšie tvoje sklamanie hráča, myslím, že od ktorého si mal nejaké očakávania, že niečo urobí a nenaplnil ten potenciál. Sú takí hráči? Hej. Že prišla nejaká posila a neukázal to, čo sa od neho čakalo, alebo ako by som to povedal. Kámo, víš, keď ja si fotbal väčšinou kúkam ze záznamu. Ja nevidím ani kokos fotbalu. No veď to je zase pravda, no. Pálo, poradz mi, ja neviem. Najväčšie sklamanie za 5 rokov. Najdrahší prestup. Ristovský. Pre mňa obrovské sklamanie v Trnave. Akože on mal jednu sezónu nie dobrú. Bracho, dal za 2 roky 2 góly. Ja viem, ale nemal lepšiu sezónu? Nejakú jednu? Ne. Prvú mal? No, áno, potom jednu bol nazžovaný. A potom prestúpil a bol za 2 roky 2 góly. Áno, to viem. Kámo, kúpiš hráča za najdrahšieho hráča v histórii Trnavy, čo je aj tak hanba, že 600 000 je najdrahší hráč v histórii Trnavy, to je celkom ostuda. Ale kúpiš na takého hráča a jebne ti 2 góly za 2 roky, to je dobrý útočník celkom, ne? Silný, ale dobrý robí pressing ako Boženík v reprezentácii. A tiež dá 2 góly za 3 roky, či koľko. Dobrá bilancia. To je silná bilancia, no. No, asi Risto. Ristovský. Pritom, počujem, mne už ho bolo v posledných zápasoch ale ľúto. Lebo ty tak strašne veľa chceš, že ono už potom nejde. Máte sa ti darí, keď nechceš, jak keď chceš. Tak. A ešte som sa chcel na jedného hráča opýtať. Nie Azago, ale napravo čo hrá. Gong. On bol taký, že... Taký nejaký a teraz sa rozbehol. Zabudil sa celkom pohodičke. Čo to majú tí Afričania, nejakú takú mentalitu? Pustili sme na zánkach, pustili sme, ale oni nechceli sám. Oni tu nechcel ostať, Vecoko. Mecoko nechcel ostať? Nechcel. A došiel. Mecoko a Tajvo. Ale oni chceli ostať? Tajvovi nepredlžili hostovanie. Lebo on nemal výsledky. No. A Mecoko nechcel zostať. Mecoko nechcel zostať, chceli zvolať a hlavne veľa pýtali, že to, čo som sa dozvedel z klubu, že veľa pýtali za opciu. Že možno by aj Mecoka nechali, že ho tu, ale... Lebo priniesol troška taký vietor. Áno. Prekvapil ma akože úprimne. Víš čo, ja som mu to aj troška prál, že za to, jak ho nechal sedieť a za to, dobre, vyjadril sa, jak sa vyjadril, zase to uznávam aj šťastného, že to zachoval tak trnavský, ale že všetci sme sa z toho radovali, že ozaj, že ne všetci, pičovinu by som povedal, chalani, čo nemajú radi Černochov, sa z toho neradovali. Áno. Kubo, Seva. Ale dobre, však akože bolo mu do práce, no. Škoda, mohol dávať góly, uvidíme. Možno do útoku dojde zase Jaro Hrabal, alebo ja neviem kto. A bol moment... Vlado Kožuch. No, to bol legenda. Vlado pre mňa, obrovská legenda. A ešte aj Ujláky, nie? Nie stoper, mladý. Počúvaj, ja si myslím, že Ulino bude pre nás ešte veľký prínos, aj veľká vec. Pekne sa teraz ukázal v tej Skalici. Áno, rozohral sa, dostal prax, hlavne. A to je pre mňa hráč, ktorý musí hrávať za Trnavu a ktorý by aj za tú Trnavu, vím, že vždycky spraví top výkon, lebo je s tým spätý. Lebo je to kurva Trnavák, jeho tátko tu hrával a proste ten Spartak pre neho niečo znamená. Tí legionári to majú v piči. Tí legionárov to nezaujíma, víš. A to nechápem, že prečo majú také tie výkyvy, vieš, hlavne tí Afričania. Že aj Azago bol výborný a potom sa mi zdal, že nejako tá forma a ten Gong to isté. Veď keď som ho pozeral aj keď ste hrali proti Slovanu naposledy, tak to ja som ho nespoznával. Sprintoval, Gong. Sprinty, vracal sa, behal. Gong sa ukazuje celkom dobre posledne. A predtým ty kokos ledva one. Piče, keď tu teplo. To si z toho piva. Čo je možno taká najväčšia lož, čo si myslia ľudia o Ultras? Lož? Toto ma zaujíma, že ideme na ten futbal s úmyslom len spraviť zle, že tam ide proste spraviť bordel, že nám nejde o nič iné ako o násilie
a bitky nejaké a bitky robiť, a tak. To je rozbiať úplná veci. pičovina. Takže, To väčšinou podľa mňa, že čo, z 1000 ľudí v kotli alebo 500 sa nájde 5%, ktorí to idú robiť, ktorí to preženú nikto za to nechce alkohol. robiť, kámo. To sa nejak len tak samo, hej? Á, to nikto nemá taký úmysel. Tak len Som nejaký. tam sa takú ako... Čo si môžem mu povedať do piče, však... Hej. Chápem ťa. Čo by som sa ťa ešte také opýtal? Čo sa novinári by sa mali viacej pýtať a nepýtajú sa? Novinári? Novinári sú kokoti pre mňa. Ja nemám rád novinárov. Ja by som, jedinému tebe by som dal rozhovor. Ozaj som dal. A dodať si nie je novinár, áno. Ale novinári sú pre mňa odpad. Že Každý jeden novinár, hovoria vážne. to, čo im vyhovuje. Presne tak. Novinári sú hľadači senzácií a vyťahovači starých článkov, ktorí nevedia použiť ani hlavu. Novinári sú pre mňa totálny odpad. Hnoj na Slovensku. Dobre, budem mať už také záverečné nejaké otázky. Ešte to som zabudol o tej, tú pokutu, čo si teraz mal, tých 7 000 eur, alebo čo? Mal si aj nejaký telefonát? By mohla byť. Mal si aj nejaký telefonát od Spartaka za to? No. Nič, hej, neriešil to Nemám. zápas. Akože počúvaj, ja som v tomto som rád, jak sa Trnava, že sa ma zastala, že sa za teba že sa za mňa postavila. postavila. Akože asi by... Lebo vedia, o čo by Dobre, prišli. keby sa nepostavili, asi sa pičuje, ale som rád, dobre, som naozaj za toto som im vďačný, že to... A strašne som aj rád, že kokoti sa to chcú oživovať Áno. a zase vyvolávajú a povedzte nám k tomu niečo, nepovedali nič a za to som im vďačný a rád, že v tomto sme si povedali, že budeme držať spolu, tak držíme spolu a takto to má byť. Akože No, určite. sú problémy a sú potom aj veci, ktoré Sú aj pozitívne veci. Sú pozitívne, jasné. Áno. Dobre, čo by som sa ťa ešte opýtal, ty kokos? Koľkatku mám nohu? Koľkotku máš nohu? 42. Čomu sa venuješ? Umývam fasády, brácho, chodníky, strechy. Keby ste chceli niekto umyť strechu. Veď reklamu, čo? Skočíš. Dobre, no tak, a aké máš očakávania nad touto sezónou? Čo by bol tvoj taký... Čím by si bol Poviem si povedať spokojný? za chvíľečko, že budeme majstri. Takisto už 10. rok mi to nevyjde zase. Nevadí. Ale čo máš očakávať? Vždycky chcem, aby sme boli najlepší, aby sme boli majstri, ale víš, keď vidíš... Tá Európa, keby vyšla, aspoň tá skupina. Je to tiež také oživenie, vieš. Je to oživenie, je to super, ale víš čo? Trnava ma naučila držať sa pri zemi. Nelítať v oblakoch. Fakt, akože my s mojimi malými veríme na zázraky, Áno, veď to bolo... ale aj sa držíme pri zemi, lebo za tie roky strašne veľa som mal rokov takých, že som tomu veril, že do piče, že som fakt, že od začiatku sezóny, kurva, budeme majstri. Ja by som to aj teraz už hovoril. Áno. Ale normálne, že po tých rokoch už. A potom prišlo sklamanie, Šaňo, jeb na to zase, ty kokot sa prehováraš o pičovine, že aj tak to vždycky dopadne tak, jak si myslíš. Dobre, a mal si nejaké obdobie, že kedy si sa chcel na to vysrať, na to speakera? Mal. Mávaš to často? Ne, mal som jednu dobu som takú mal, ale potom ma to prešlo. Že sereš na to, že už si bol taký demotivovaný. Áno. A to boli aj veci okolo životné pičovinky. Nezmysly, ale nikdy som... To bolo len také akože úvaha, ale ešte mám pár rokov pred sebou, takže... Áno. A manželka? Nemám. Ja nemáš, tak to máš dobre. To som sa chcel opýtať, vieš, že či jej to nevadí, že chodíš? Lebo to tie víkendy... Asi jej to vadilo. Ale ne, nemám ináč veci. A syn chodí na každý zápas? Na každý nechodí, ale je to pekný psychopat, jak ja. Hej, bude zdediť dačo po tebe. Bude náš. Ty kokos. A víš, počujem, u nás sa to, tráve sa to cedzí. Dedí, aby mi rozumeli aj zahraniční, mimo trnavský. U nás to tak je, že v našej rodine sa fotbal, to je normálne, o ničom ináčom sa ani nerozpráva, víš. Áno. Dojdeš na rodinnú oslavu, tam strýcovci. A všetci Trnaváci. Ženy bokom, chlapi o fotbale, bam, a celý večer a tam zase vadzenica, víš, to je, no, ty si kokot, a to nen tak, aj tak sa vždycky povadzíme, aj tak vždycky potom sa akože, čiže u nás je toto
táto debilita dedičná. Aha. No. A nikdy to nespraví dobrú krv nikde, že vždycky kvôli tomu len vadenica, ale aj my sme takí postihnutí troška. Dobre, a som za to rád. ešte sa opýtam poslednú otázku, dajme. To choreo, keď sa robí, čo boli to choreo s tým odkazom o tých, že sa to dedí, alebo niečo také, že... No. No, že čo sa potom s tým choreom urobí? Keď sa, kde to odkladáte? Pokrčí sa, hodí sa to do koša. A čo by si ten chcel spraviť? Víš, čo si to natáhneš v izbe? Nie, že či to tak kde skladujete, alebo sa to vyjebe do zničí. koša. Čo s tým, víš? Čak to je obrovitánske. No jasné, to je... A ešte by som chcel jednu povedať vec. Kľudne povedz, ak že, chceš niečo. Že nemám rád, že sa niektorí ľudia sa rozčuľujú. Ja musím povedať jednu vec. Pičujú, že niektoré choreá sú cez čiaru a nemali by byť. Napríklad, jak Slovani si spravili na nás toho obesenca. Aha. To bolo po piči. Akože ja to milujem, však koľko, lebo táto naštartuje k tomu, aby si išiel ešte do boja. viacej, áno. Jasné. Víš, Vyhecuje samozrejme to zase sračky novinárske, tam obesenec, tam žid, tam neviem čo. Áno. Každého jedného slovanistu to nahecuje a takisto to nahecuje každého jedného trváka. Všetky v kotli a tým pádom to pridá. Presne, obidve tie strany to naštartuje a idú ešte väčšie bomby a tí ľudia sa tým bavia. A kokot dojde, volak vyjebaný dojde a začne písať o tom, že to bolo cez čiaru a že jednoducho zavrieť všetkých do basy a neviem čo. Áno. Jebe, a pritom ten výsledný efekt toho je to, že tá atmosféra brutálna a ten fotbal proste zavolačo stojí. Brutálny a píše sa o tom celý týždeň v novinách. Presne. A robí to čísla, robí to aj zlá reklama, aj reklama. Presne. A že to málo ľudí chápe. Čiže toto by mohli ľudia na Slovensku pochopiť, že netreba veriť novinárskym sračkám a treba rozmýšľať z vlastnú hlavu. Tak. Dobre, Šimon, tak ja ti ďakujem, že si prijal pozvanie. Veľmi ma to bavilo, že sme to troška otvorili a možno takedy na budúce zase niečo. Skús aj ostatných, tak to troška polné. Možno budeš inšpirácia, vieš? Uvidíme. A ja ďakujem, čau. Najeď sa. Idem si dať, lebo som hladný jak...